Peruánsky naháč, známy ako Viringo, bol vďaka svojej jedinečnej povahe objektom zjavnej zvedavosti Peruáncov v rôznych obdobiach. Vzhľadom na rôzne vlastnosti je zobrazovaný na keramike rôznych predínskych kultúr. Vo všeobecnosti možno peruánskeho bezsrstého psa opísať ako štíhlero a elegantného zvieraťa s telesnou stavbou, ktorá naznačuje rýchlosť, silu a harmóniu bez náznaku hrubosti. Existujú dve variety bezsrstý pes, ktorého hlavnou črtou je absencia srsti, a osrstená varieta, ktorá je úplne pokrytá srsťou po celom tele. Bezsrstá varieta má taktiež sklon k neúplnému chlupu. Tento znak je genetickým faktorom spojeným s vrodenou alopéciou. Správanie a temperament. Je to veľmi priateľské, verné a energické plemeno. Tento pes je známy svojou inteligenciou a ľahko sa cvičí. Je veľmi spoločenský a vytvára silné väzby so svojimi majiteľmi. Často sa považuje za veľmi láskyplného a prítulného psa. Je tiež veľmi ochranný voči svojej rodine a môže byť obozretný voči cudzím ľuďom. Má silný lovecký inštinkt, preto je potrebné venovať pozornosť jeho socializácii. Zvyčajne je pokojný, ale môže byť hravý a aktívny, najmä ak je vonku. Je vhodný do domácností, ktoré mu poskytnú dostatok pozornosti, cvičenia a stimulácie. Má hladkú, bezsrstú pokožku, ktorá je teplá na dotyk a môže byť rôznych farieb. Niektorí jedinci môžu mať jemné ochlpenie na hlave, nohách alebo chvoste. Jeho telo je svalnaté, s dlhými štíhlymi nohami, čo mu dáva rýchly a pohyblivý vzhľad. Hlava je štíhla, s výraznými očami a ušami, ktoré sú často vzpriamené. Tento pes pôsobí veľmi ušľachtilo a elegantne, s osobitým, ale zároveň príjemným vzhľadom. Peruánsky naháč je vynikajúcim strážcom, ktorý je veľmi pozorný a ostražitý. Má vynikajúci sluch a v prípade potreby vie rýchlo reagovať na potenciálne hrozby. Okrem toho je peruánsky naháč veľmi verný a lojálny, čo z neho robí skvelého spoločníka. Feny bývajú zvyčajne nezávislejšie a pokojnejšie, s tendenciou byť menej dominantné. Často sú aj rezervovanejšie voči cudzím ľuďom, no vo svojej rodine sú verné a láskyplné. Feny môžu byť aj menej impulzívne, čo môže byť výhodné v domácnostiach, ktoré preferujú vyváženejší a tichší temperament. Samce sú často energickejšie, hravejšie a viac teritoriálne. Mávajú silnejší ochranný inštinkt a bývajú viac prilnaví k svojim majiteľom. Tieto rozdiely však môžu závisieť od jednotlivca a jeho socializácie.